Pozývame vás do novootvorenej modernej reštaurácie Trojica, ktorá sa nachádza v Považskej Bystrici za čerpacou stanicou Shell vedľa Automaxu. Reštaurácia Trojica je ideálne miesto na akúkoľvek príležitosť. Slovenská poctivá kuchyňa, lahodná káva, moderný interiér s kapacitou 100 miest, terasa s 24 miestami. Každý si u nás nájde svoje. Cez pracovný týždeň pripravujeme výhodné obedové menu. Fanúšikovia si u nás môžu vychutnať posedenie na terase. Ďalej reštaurácia Trojica ponúka svoje priestory na rôzne podujatia. Svadby, kary, krstiny, recepcie, ale aj firemné akcie, večierky, posedenia. Prenájom priestorov pre uzavretú spoločnosť. Môžete nás sledovať na Facebooku, navštíviť nás v Trojici. Kontaktovať nás môžete na telefónnych číslach 0903 308 123, 0904 282 011 alebo jednoducho napíšte na info@loremfood.sk. Tešíme sa na vašu návštevu.